tomto príspevku vám bližšie opíšeme spôsob, ako môžete aj vy dlhodobo chrániť strechu pred zašpinením. Poznáte to, keď na nový alebo zrekonštruovaný dom položíte novú strechu, bude vyzerať atraktívne a blýskať sa novotou v danom momente. Tento stav však nemusí vydržať dlho. Na strechu totiž okrem vodných zrážok pôsobia aj iné rôzne vplyvy. UV žiarenie slnka, prach z polí, peľ a semena rastlín, nečistoty zo vzdušia. Všetky tieto vplyvy majú za dôsledok postupnú stratu nového vzhľadu strechy. Strecha sa zanáša nečistotami a na jej povrchu sa uchytávajú čiastočky prachu. Tento efekt nastáva bez ohľadu na to, z akého materiálu je strecha, či betónu, hliny alebo plechu. Keďže je však dom veľkou investíciou, každý jeho vlastník si želá, aby zachoval svoju hodnotu a aj opticky vyzeral dlhé roky ako nový. Z tohto dôvodu Bramag vyvinul špeciálnu povrchovú úpravu vybraných modelov svojich škridiel pod názvom Protektor. Ide o špeciálnu vrstvu, ktorá sa nanáša na povrch škridiel. Je tvorená mikročasticami, ktoré vďaka svojmu minimálnemu rozmeru majú schopnosť dostať sa do každého zákutia a tak dokonale pokryť celý povrch krytiny. Tieto častice majú elektrostatický náboj, ktorým odpúdzujú každé jedno zrnko nečistoty. To má tak menšiu šancu sa uchytiť na povrchu škridly. Rozhodnúť sa pre Bramag Protektor znamená pre vás istotu dlhodobo čistej strechy s novým vzhľadom.